Zlatinko, šťastná, že sa nemusíš vydávať v strašných šatách po maminke? No, veď hej. Ale myslíš, že to tá Betka stíne? Betka? Prosím ťa, ona je veľmi šikovná, uh-huh. hlavne lacná. Zlatko, otázka. Uh-huh. Hádaj, kto urobil svetlanie, ten bohovský žltý kostým, ktorý má rovnaký ako prezidentka. Betka? Ale veď ten je super. Keď je to jej kamarátka, tak by nám Svetlana mohla vybaviť nejakú zľavu, nie? Samozrejme. Mami, poď sem. Poď sem. Pozri sa. Toto je tá reštaurácia. Nádherné stoličky. Pozri. A to osvetlenie, to je vintage štýl. To je teraz moderné. A tu píšu, že spravia aj výzdobu. O starosť menej. Zlatinko. Áno. Tak to chcela som ti povedať, že... Kde máme že čo sa týka našu... tej reštaurácie? Pre krásnu nevestu, nech mu poboskám. Tak. Ešte môžem. Proste, Sergej, nelep sa na mňa. Dobre, dobre, no tak aspoň svadobnú mamku. Dobre, dobre, prestaň, prosím ťa, než ma oslintáš ako naposledy. Ale Mirka, Mirka, však ty si prekrásna, jak svatý obrázok, no. A ty by si sa mohla aj vydávať, keby si nemala aj Mila. Jasné, za teba, nie? Poď, ideme, necháme Lidku, nech si rieši svoje svadobné veci, poď. Ale čo? My sa porozprávame tam. Ale čo chce riešiť, už nič netreba, nech si dá na tvár tú zelenú masku, čo vy ženy si dávate a nech oddychuje. My všetko vybavíme, už sa na tom pracuje. Už to máme skoro komplet. No len mi musíte poradiť, že čo s tými prasatami, hej? Že či tri menšie, alebo dva také fajne vypasené. Aké prasce? Však na tvoju svadbu, nevestička. Ja som jasne povedala, že žiadne pečené meso nebude. A ani žiadne blbé zvyky ako únos nevesty. Áno, len kostol a potom hostina. No a ľudovka to musí byť. Žiadna ľudovka. Svadba bez ľudovky, to je jak hasiť požiar bez vody. A okrem toho to prináša smolu do manželstva. Však povedz, Mirka, povedz. Keď Lidka nechce ľudovku, tak proste nebude ľudovka, chápeš? Ideme sa tam porozprávať. Ale nie, ale nešalej. Hej, Lidka, nešalej. No tak husle a ozembuch to musí byť. Nechcem, nerozumieš? Nechcem husle, nechcem ozembuch, nechce. Nič. Tak, chcem normálnu, modernú svadbu. Áno. Kde sa bude púšťať pekná hudba z nejakého CDčka alebo notebooku. A to chceš aj cez odobierku púšťať moderné z notebooku? Ja nechcem odobierku. Ja nechcem nič z týchto dedinských zastaralých sprostostí. Tradičný bude len obrad a potom normálna žúrka v reštaurácii. V jakej reštaurácii? No, Zlatinko... Tak sme si hovorili, že strašne to narýchlo. Vieš čo, strašne. A vlastne v Krivom nemáme reštaurácie. No, neviem, či si čakaj, si to uvedomila. Čakaj, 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 čakaj. Takže Mirka, sme... vy tu o jakej reštike točíte? A? Bar je už vychystaný, jak sme sa dohodli, a v hasični sa bude trsať. Prosím? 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 Povedzte mi, že si robíte sranu. Prosím? Áno? Nie. Ja už mám toho dosť! Berte sa v hasičník, kto chcete. Napracte sa pečenými prasami a hrajte si aj na fujare. Ale bezo mňa a bez Mikitu. Zlatinko! Nie, ale... nie, nie! Lidka! A to ani Redovi a únos nevesty nebude. Všetko si pokazil!